Vítajte na našom kanáli Low Carb No Carb. Dneska vám ukážem, jak sa robí stromčeky. Vianočné stromčeky. Áno, takže robme to. Ja som už urobila 3 stromčeky, aby ste videli, jak sa robí, jak vyzerajú. Takže áno, teraz vám ukážem, čo potrebujete. Potrebujete jeden malý cupcake, zelený krém, ja mám jahodu a malinu. Pre malé ja berem malinu a pre veľké berem jahodu. Ale ja dneska urobím malú, takže ja potrebujem malinu. Potrebujete ozdoby. A malé vločky. Takže urobme to! Najskôr si zoberte zelený krém a dajte trošku na cupcake. Prečo na cupcake trošku? Aby malina držila na cupcake a aby nepadla. No, teraz zoberete zelený krém a urobme ten strom. Takže čo urobíte je také malé zelené Takže teraz máme jednu to dole sme urobili, teraz urobme hore. Môžete to urobiť veľké alebo malé, ale ja robím malé také, malé zelené. A nemusíte to urobiť rýchlo, iba keď musíte niekde ísť rýchlo, takže. Ja si celkom myslím, že to vyzerá pekné. Strašne pekné, aj jak som tieto urobila, stromčeky. A keď chcete vedieť, jak sa volajú tie veci, čo robím teraz, to ja si myslím, ja to volám také malé stromčeky. Také vytočené malé stromčeky. A ja robím veľa také malé stromčeky. A teraz vám ukážem, čo urobíte, keď ste hotoví. Urobíte ešte jeden malý stromček hore. Takú špicku. Teraz ozdobiť. Ja mám také malé perličky. A
od všetkých farbí urobím 2. Ja som teraz 3 urobila, ale nevadí. Takže od každej farby 2. Raz, 2. Ja mám raz, 2, 3, 4 farby. A ešte zelenú. Možno ešte jednu modrú. Hotovo. A teraz môžeme malú vločku dať na stromček. Hotovo. Ďakujem, že ste pozerali môj kanál. Takže prosím, dáte mi like a áno. A keby ste chceli vedieť, jak sa robí tento zelený krém, poďte do komentári a napíšte nám a moja maminka vám povie všetko, jak sa robí. Takže